spoločnej budove Podunajského múzea a knižnice na Palatínovej ulici je do polovice apríla sprístupnená výstava venovaná poľovníkom a milovníkom poľovníctva. Výstava približuje chov divej zvery v našom regióne, ale môžete na ne obdivovať aj poľovnícke trofeje. V okrese pôsobí viac ako 50 poľovníckych spolkov, ktorých prvoradou úlohou je ochrana a zachovanie stavu divej zvery. Presvedčiť sa o tom môžete aj osobne návštevou expozície, ktorá je sprístupnená do 15. apríla.